Topo Ultra Venture 4. Trailová bežecká obuv určená na behy v horskom teréne od kratších až po dlhšie vzdialenosti. Vďaka pohodliu a vyššiemu tlmeniu sa stala veľmi obľúbenou aj pri klasickej turistike, speed hikingu, viacdňových trekoch či cestovaní po prírode. Kľúčové vlastnosti obuvy Topo. Za prvé, široká predná časť, aby prsty mali dostatok priestoru a mohli sa prirodzene rozložiť. To zlepšuje stabilitu, kontakt s terénom a eliminuje vznik otlakov. Za druhé, pevná fixácia chodidla aj navzdory širšej prednej časti, a to vďaka použitému zvršku, ktorý výborne obopne nohu a obuv tak nie je nutné silno zašňurovať. Za tretie, nízky alebo nulový drop nenarušuje prirodzený nášľap a zanecháva tak zdravý pohyb chodidlu. Značka Topo má na výber z troch dropov: nulový, 3 mm a 5 mm. Model Ultra Venture 4 má práve 5 mm drop, ktorý poskytuje nenásilnú oporu pri behu. A za štvrté, kvalita použitých materiálov z vršku, medzipodrážky, ako aj podrážky sa vyznačuje vyššou životnosťou, o čom svedčia aj mnohé recenzie od športovcov. V modeli Ultra Venture 4 je použitá prémiová pena Zipfoam, ktorá poskytuje vyššie a mäkké tlmenie, no vďaka vlastnostiam peny nestráca na rýchlosti. Univerzálnejšia podrážka Vibram XS Track Evo poskytne optimálnu trakciu na rôznorodom povrchu, takže prechody medzi asfaltom a terénom sú jednoduchšie. Dezajn a hĺbka výstupkov je navrhnutá pre ľahší až stredne náročný horský terén. Ak ťa model Topo Ultra Venture 4 alebo filozofia značky Topo zaujala, príď si ju k nám vyskúšať do športovej predajne Vereda Sport v Považskej Bystrici.